Nebeský Oče, prichádzam pre Teba, stojac na zasľúbení Matúša 7.7. Povedal si, proste a bude vám dané, hľadajte a nájdete, klopte a otvoria sa vám dvere. Pane, prosím ťa o múdrosť, vedenie a zaopatrenie v mojom živote. Hľadám Tvoju prítomnosť a vedenie vo všetkom, čo robím. Klopem na dvere príležitostí, ktoré sú v súlade s Tvojou vôľou a dôverujem, že ich otvoríš vo svojom dokonalom načasovaní. Posilňuj moju vieru, aby som s dôverou naďalej prosila, hľadala a klopala. V mene Ježiša, amen. Ja vyhlasujem, že budem prosiť a dostanem podľa Božej vôle. Ja vyhlasujem, že keď budem hľadať, nájdem Pánovu múdrosť a vedenie. Ja vyhlasujem, že keď budem klopať, otvoria sa mi dvere požehnania a príležitostí a Božej priazne. Ja dôverujem Božie dokonalé načasovanie a zabezpečenie môjho života. Ja kráčam vo viere a viem, že môj nebeský Otec ma počuje a odpovedá mi. Amen.